Je to oficiálne! Som ten najväčší spamer na sociálnych sieťach. 747 príspevkov ročne len na LinkedIne a 700 príspevkov na Instagrame a videí na TikToku. Na YouTube 400, ináč tam musíme pridať. Picasso za svoj život namaloval viac ako 13 000 obrazov. Elvis Presley vydal 700 piesní. Elton John 464. Beatles ešte predtým, ako sa stali slávnymi za jednu noc, odohrali 1200 koncertov. 1200! Veru, poviem vám, talent je dôležitý, ale preceňovaný. O mnoho dôležitejšie je kvantita, exekúcia. Na tú vec, ktorú ľúbite, hodíte tisíce hodín času a potu a skúšania. Pamätajte na to najbližšie, keď sa budete trápiť, že vám to nejde. Keď konečne raz za mesiac vypublikujete to svoje veľdielo a budete sa čudovať, prečo má také malé čísla? S kvantitou príde kvalita a s ňou príde všetko ostatné. Tak choďte a píšte. Ak s tým potrebujete pomôcť, tak vás to naučí ten najznámejší slovenský spisovateľ, pán Daniel Hevier. V našej komunite akurát spúšťa svoju výzvu tvorivého písania. Trúfnete si?